Vážení zákazníci, potrebujete pomoc s dopravou vybraného nábytku až robiť teraz. Neváhajte a nakúpte si váš vysnený nábytok ešte dnes. Milí Prešovčania, Prešovčanky a koňáre. Vítam vás zo svojej multimiliónovej vily, ktorú ste si mohli všimnúť. A keď sa čudujete, odkiaľ mám najú také peniaze, tak samozrejme musím kradnúť ako ostatní politici. Rozhodol som sa, keďže sú voľby do samospráv, že pôjdem za primátora Prešova. Keďže Haďari nemôže vyhrať tieto voľby. To je samozrejme neprístupné. Samozrejme, Haďari dostal ratio už v mojich komentároch dávno na Instagrame a odtedy sa mi neozval. Takže neviem, či sa bojíš Haďari, alebo čo. Môžeme ísť kľudne do klietky, ja versus ty, kľudne si niečo zober, aj tak ti to nepomôže. No a tiež, tvoj pes je trapný. Rozhodli sme sa teda, že DPH obnovíme s mojim priateľom Izákom a že tam pridáme aj nejaké iné body okrem domov pre homosexuálov do každej homosexuálnej rodiny, za ktorým si stále stojíme. Tak môžeš prečítať náš volebný program. Začneme od začiatku. Zníženie veku súhlasu na 13 rokov. To by som mohol uchytiť. Potom tu máme takisto zrušenie prechodov prechodcov, lebo na čo sú nám prechody, keď proste ľudia v dnešnej dobe, koľko stojí nafta, v meste oveľa viac spália nafty, tým pádom väčšie emisie ešte, viac to stojí. Takže sme sa rozhodli, že všade vykopeme podchody a nadchody, rozšírime metro, a tým pádom už nebudú žiadne prechody pre chodcov a proste Prešove vám to bude žrať menej. Takisto tu máme študentský dôchodok, ktorý môžete poberať buď po škôlke, základnej škole alebo strednej škole, keď sa vám proste nebude chcieť robiť, tak môžete začať poberať tento dôchodok, ktorý je vo výške 1500 eur na prvom pilieri. Takisto Prosajt bude spravovať financie Prešova, ktoré bude potom dávať do akcií a tak, takže to sa nebojte. My to máme vymyslené. Ale ja aj tak viem, Prešovčania, že vy ma zvolíte, pretože ja som najlepší a neexistuje lepší človek ako ja. Tým pádom my to máme už vyhrané. Fakt ako som skromný, fakt proste som minimalista, nežijem v nejakom luxuse alebo čo. A preto vám proste hovorím, že verte mi, chcem vám dobro a chcem budúcnosť Prešova. Preto vás prosím, aby ste sa pri týchto voľbách všetci Prešovčania, koňare a bukvice rozhodli nielen srdcom, ale aj penisom. Tak sa vás Prešovčanov teda ideme opýtať do ulic, čo si o tom vlastne sami myslíte. To je Ostra. Bude voliť Zdravka. No, tak to má byť, ďakujem. Naše Košice, to má naše Levice, to Šurany, to Pomiatice. Tieto kraje patria nám, veď nám ich dal Pán Boh sám, od Dunaja k Vysokým Tatrám. Chceme nazad Košice. No fucking way. Maďari ho volí. Cez koho budete voliť? Prosím vás. Dobre, jebte na to. Prosím vás, koho budete voliť? Tie mestské, na primátora. No, neviem, určite nie nikoho zo Smeru ani z Hlasu. A Haďariho? Pána právnika Haďariho? Hej. On kandiduje v Košiciach, nie v Prešove? Prešove? No, ale ja som z Košic. No, Lásky Štefan? Lásky. To určite. Ale on má pekné prezvisko. Iskra, nič, chlapci. Vygooglite si výsledku. Iskra? Tepláreň. To je taký dobrý klub. Ktorý tepláreň? Aha. Máte s tým problém nejaký? Nie? No, to ja tiež. Však to je parádny klub. My sme geji. Mne to nevadí. Ani mne. Nie je, v pohode. Majte sa. Ale nerozťahuj máš tak. Pardon. Každopádne, ideme ďalej. Pýtame sa. Prosím vás, koho budete voliť? Prečo? Len tak robíme také rozhovory s ľuďmi. No keď tu robím, tak asi koho. Haďariho? Haďariho určite nie. Čomu? A on je dobrý, on má psa. Má psa. On má koňa.
Aj kone má rád. Nie, ja budem Trnku voliť, pretože to je môj šéf. Aha, tak nič. Dobre. Trnka nekandiduje v Prešove. Prosím vás, koho budete voliť? Ale na starostu alebo na primátora? Primátora? Klimu. Klima to je zbytočné. Ide zima. A čo? No však to, ja nemám ani napustenú v aute napríklad už pol roka. Klima, meno. Jaj! A nie Haďari ho. A ďari je Prešove, nie? No, ale on môže byť aj tu. Hej. Ale fakt, ja vám poviem, Mariana Kotlevu? Turčanova. Klimu budeš voliť? Klimu budeš voliť? Klimu, lebo zimná. Koho budete voliť? Tak to sa dá voliť. Čo? No? Matovič to nebude. A nás nechcete voliť? My chceme znižiť vek súhlasu, študentský dôchodok. Dobrý program. DPH. Hej, to začalo tak, že domy pre homosexuálov, ale už musíme premeniť na náš názov, lebo už to není in. Už treba dať čo nové. Vy ste homosexuáli? Iba občas, kedy jak ako. Ale čo, vy by ste znižili napríklad vek súhlasu? Len hej. No, na koľko? Od 17 by si na minimum. 10. Tak keď chcú, to asi prečo. Čo dáte do školky, Však? nie, že čau moja, poďme sa do A však ja tak chodím. By som znižil aj na 5 rokov. No, to je môj človek. No, tak potom by ste mohli voliť Real Gara. No, tak super potom. Prosím vás, koho budete voliť? No fakt neviem. Nie? Či vás niekto už neoslovil? Zatiaľ nie, nikto ako. Tak ako som to veľmi študoval, až za poslednú chvíľu si to dá ísť študujem. Aha, a nechceli by ste náhodou znižiť, lebo my sme zo stran... Spoločnosť Pyramida SRO Prešov. Máme taký plán, že študentský dôchodok, napríklad keď niekto skončí školu, že môže rovno poberať dôchodok. MHD zadarmo. Nič? Vás neosloví? Ja neviem ako. Alebo... pasívny príjem 1200 eur mesačne. No, musí. Môžeme ísť na kávu, keď tak. Hej, Teraz dospol náhľad. A ja. a však presne sa smieť, jak dement. Dobre, nebudeme viac zdržovať. Majte sa. My máme napríklad vo volebnom programe, že chceme znižiť vek súhlasu. Matoviča ľudia. Matovič, čo tam máš? Ja, tak. Je, to je Habera, ale podobajú sa. Z diaľky vyzeral tak. A nechcete napríklad študentský dôchodok, že by bol... Neviem sa k tomu vyjadriť veľmi. Prečo máš Škodovku na onom? No, podľa mňa to nemá nejaký význam špeciálny. Nič, čo Si robím, ukradla? nemá význam. Nič, čo robíš, nemá význam. Aha, no tak to by si bola úžasný kandidát do našej strany. Vlastne sa vraciame na politickú scénu. Tak to super, čiže No. tiež vôbec žiadny zmysel. No a zachráni mi Prešov proste. Takže budeš voliť? Jasné. No, po piči. Jasné, že budem. Super. Vy chodíte na školu? Park mládeže. Park mládeže? To je škola? Či to je park? Je to gymnázium. Áno. Aha. No tak to, že fakt nevieš, A čo to so sú životom bablavy asi, asi. nie? Tretí pilier islamu? Čo? Všetko tam je. Sociálny experiment. Nie, je toto interview. Dobre. Choďte nás voliť. Dobre. Budeme vás voliť naozaj. Dobre. Ruka na srdce. Čaute. Ja budem voliť Kiša. Jana Kiša. Krišna? Jana Kiša. Hare Krišna? Čo ti dá? Oslovil ťa niekto tu na v Košiciach, či ne? My nie sme obyvateľe Košice. To je jedno. Ale nemôžeme voliť v Košiciach. No však- Nie som obyvateľ Košic. No však dobre. My sme z Prešova. No však aj my sme z Prešova. To je... Áno. Aha, dobre. Z Košic. Nie. No tu hľadáme nejaké normálne pivo čapované. Normálne pivo čapované? Lebo tu majú len malé. V Košiciach nikdy. Môžem vás voliť? Nelegálne, ale môžeš to skúsiť. No a? Dopíšem meno na papieri. Takže volíte DPH? Všetci? Všetci volíme DPH. No, to sú moji ľudia. Dobre, majte sa, ideme sa pýtať ďalej, kým slnko nezapadne. Čaute. Koho budete voliť? Dobrý deň. To som Realgar. A koho budete voliť, prosím vás? Ste na vojne? Vojenské svadby? Čo? Vojenské palbe. Palbe. A prečo? Pretože človek meší, na slúžakane oči, po kukuľovaniu, aby sa... A ste dostal strelu? Hej. A kde? Tajná smrť. Tajná smrť? Hej. A to prečo? A mladí lebo. Z mama? A som písal. Aha. A Tak písal na čuku. čo? Čuk.
A? Mačka je... A Jigbo Wolfe? Ďakujeme. Majte sa. Je tam. Viete nám odobrať z ruky? Nie? A bude? A koho budete voliť? Oni sa nás boja. Mňa? Yes, máme ďalšieho človeka. Tentokrát. To nie je Belo. Ale tu je Dreamcatcher. Nie, že mi chytí sny. My máme... Matúš! Wow. A to tak vás chce podviesť? Dobre. Vy ste brat? Ja. Jozef, teba chcem poďme, A kde budete? Zober. Ja som išiel, ale... Kde? Ale budete... Koho budete voliť? Haďari, Lásky, Štefán... My robíme rozhovory. Chceš ty, koho budeš voliť? Tebe. Mňa? No, tak to je super, už koľko máme, už veľa ich máme. Asi 2, 3? Da vypýtaj hodne číslo a ideme preč. Jaké máte rodné číslo? Rodné číslo? No? V telefóne? To počkajte. Kde mám mobil? 4-0 4-0 889 889 118 118. No. Ti hneď aj prezvoním. No. Nemám telefón. Není doma, není dosahu. Také číslo neexistuje. Tak to nič, tak to nebude. Poznáme na Jojke, niečo na Markize. TV, Lux. TV Lux? Aha. A pozdravujem Košičanov. Pozdravujte Prešovčanov, majte sa. Aj Bratislavu. Dobre. Hazme Minč, hazme Rokár. Aj som vyspomínal, na tebe hovorili, že ťa pojevem, lebo jedno oko išlo na teba a druhé ide. Drobné sa nenájdu. Chuťová cigareta. Ty na mňa, daj na mňa ruku. Ja, mančaj, tukaj. Finčaj, čavon, jemu. Dúfam, že si udal to euro. Ne, tu je. Krmíte nekrmte houby, krmíte potkany. Oni chceli napísať, že si krmíte potkany. A vy sa krmíte potkany. Poď. Prepačte, že ruším. Koho budete voliť? Ja, tak to ešte nevieme. A Haďariho? Nič? Prosím? Turčanova? To nepoznám. Jej syn, ja ho poznám. Priavednela. What the fuck, halo. Ale... A oči má také krvavé. Aj nohu. Nechcel by som ti strčiť do piči, radšej ho mať v ryti ako od kamoša, tak aj od kamoša mať. Ja, daj mi hodnú, daj mi hodnú, daj mi hodnú, daj mi hodnú. Dobrý. Koho budete... Máte čas? Koho budete voliť teraz na post primátora? Tam mi nestazí stranu. Ja. Tak nič. Tam koho volíte? Tam Cigan. Cigan? Gaďo. Tak Gaďo či Cigan? Gaďo i Cigan. A vy volíte? Hej. A majú dobrý program? Hej. A čo napríklad? To teraz, kedy to bude na druhý? Guľaš? Ja, hej. Pozrite, už aj lokálne podniky majú náš merch. Takže ja vám hovorím, za chvíľu budú homosexuáli fakt v každom meste. Zadržaný? Hej. Ale ja som gej. To s tým ti ovládam penis, jak Ratatouille, vieš, že... No, počkaj. Pojebaní heterači. No. Dobrý. Prosím, koho budete voliť? Aha, a nás? Máme dobrý volebný plán. Koho budete voliť? Koho budete voliť, prosím vás? Nie? Tak to je škoda. Ale ja som teplý, iba chcel by som hodnú. Koho budete voliť? Akože ja vám takto nebudem voliť, prosím. To bude iba v telke, na Jojke. Nikto telku nekúka dneska. Iba moja babka s dedom a brat občas, keď si tam sadne. Koho budete voliť?
A to robíte aké tu pre koho? Iba to je nezávislé, to robíme len tak. A aké sú predbežné výsledky zatiaľ, povedzte? Predbežné? DPH. Strana. Realgar. Aká strana? DPH. A ako Haďar je nad nami stále, ale... DPH? To som ešte nepočul. No, to je domy pre homosexuálov. Máme kampaň, že domy do každej homosexuálnej rodiny, alebo zníženie veku súhlasu, alebo MHD zadarmo, alebo študentský dôchodok. Keď skončíte školu, môžete rovno ísť na dôchodok. Nemusíte sa trápiť pracou. No, program máte pekný, len myslím, že nezrealizovateľný, aby nikto nič nerobil, mal peniaze. Prečo? No tak jak chcete vyrábať peniaze? Len tak tlačiť. Tak to, no. Bohužiaľ, tak to nefunguje. A však v Kremnici sa robia peniaze. Ale držím vám palce. Ale ja som v Kremnici videl, tam tlačili peniaze. A koho budeš voliť? Koho budeš voliť? No, English? Who would you vote in Košice? I don't know about politics. Oh, never. What would you change in Košice? The cars. The cars? Because they drive very fast. And it's the only problem in Košice? Like Košice has many problems. And they have a lot of poor people. Poor people? Yes. You mean Lunik 9? Yes. Oh, Yes. and where are you from? Spain. Alright. So, puta? What? No, no. I'm not puta. No, no. Hovorite po španielsky. Španielsky. Nie. No, nie, my, áno. Musíme tu v Prešove konečne zrušiť prechody prechodcov. Je to nenormálne. Auta nemajú kde jazdiť, musíte stále púšťať ľudí. Je to v piči. Treba. No, zastavíš a ono. Napríklad, keď niekto má 2,5 motor, 3, tak v meste potom má strašne vysokú spotrebu. Čo, chcete? Interview? Haló? Haló? Chcete zrušiť prechody tiež? Prečo? Však poďte tu. My nie sme pyramída. To je multilevel marketing. Kto sa bojí, nech nejde do lesa. Ty nechoď. Dobre. Koho budete voliť? Môžeme sa ho zapýtať? Vôbec neviem. Prečo? Tak, musíš vedieť. Nechcete voliť DPH? My máme dobrý program. Študentský dôchodok, skončí školu a môžeš rovno ísť na dôchodok. No, alebo zníženie veku súhlasu. Na koľko by si znižoval vek súhlasu? Netuším. Približne. Ježiš, neviem. Povedz. Ty máš koľko 15? 20 mám. 20? Tak by si znižoval na koľko? 14? 14, ne? Neviem. 14. Dobre, 14 rokov. A čo si myslíš, mali by sa zrušiť prechody prechodcov? Podľa mňa nie. Prečo? Tak, lebo však ja chceš prechádzať cez cestu potom. Auta ti to aj tak nedávajú prednosť. Ale keď... No veď preto to chceme zrušiť, lebo aj tak vodič myslí, že si všíma to tie čiary. No, ale počúvaj, keď máš nejaké auto so spotrebou, že 12 litrov v meste, 15, tak potom v meste budeš mať nižšiu spotrebu, lebo sa ti netreba rozbiehať. Alebo aj semafóry. Máš auto? Nemám auto. Prečo? Tak lebo nemám vodičák, tak na čom bude auto? Ja neviem. No. A na čom jazdíš? Na nohách. A jakú máš spotrebu? Neviem, 10 000 krokov denne. Aha, no tak to je... Tvoje nohy idú, čo im dáva? Kofeín. Kofeín? Kokain? Volili by ste DPH? Neviem, no rozhodnem sa. Takže, dobre, rozhodnite sa. Nemáte veľa času, za chvíľu sú voľby. Takže nezabudnite, voľte DPH. Hej. Sme budúcnosť Prešova. No čo Prešovčania? Budete voliť nás? Alebo Haďariho červený šal? Rozhodnite sa sami. My ideme naspäť do Prešova. Ide nám metr. Viem, dlho sme už spolu. Chcel som ti týmto ukázať, že som našiel také parku, také kvietky. To je krásne. Počkaj. Tak čo Prešovčania?
Budete voliť nás, alebo Kokota Haďariho? Ľudia však riekli, naše srdce nie sú obrezané. Iba naše kokot.